10. kapitola. Žena. Poučili sme sa už, že obrazné javy v Biblii netreba brať doslovne, ale skôr významovo. Prvý muž na zemi nebol teda doslovne zhotovený z hliny, ale zo zemských prvkov, teda z hmoty, z ktorej sa vyvinulo zvieracie telo. Duch, alebo dych, čo ho oživil, bola vlastne duša, ktorá doň vstúpila v čase najvyššej zrelosti. Žena vznikla podobne. Tomuto deju, ktorý sa odohral v hmotnosti na nejakej planéte, predchádzalo však štiepenie celistvých duchovných zárodkov na mužské a ženské časti. Podľa zákona rovnorodosti a ťaže sa oddelili v celistvom duchovnom zárodku ťažšie časti od ľahších. V tomto procese vznikol jemný ženský zárodok neskôr, a to pasívnym spôsobom, po aktívnom odštiepení ťažšej mužskej časti. Biblia má teda pravdu, že žena bola stvorená neskôr. Z náboženskej tradície si prinášame nie celkom správny názor, že ak muž vznikol prvý, je aj duchovne vyššie. Keďže muž na zemi má hutnejšie telo, je podľa zákona rovnorodosti viac spätý s hmotou, s pozemskými záležitosťami. Žena sa podľa tohto zákona a v dôsledku jej jemnejšej podstaty ľahšie napája na jemné vyššie vyžarovania nehmotných svetov. To znamená, že žena je duchovne vyššie než muž. Jej citlivejšia podstata ju robí vnímavejšou, ale zároveň aj zraniteľnejšou. Ľahšie pociťuje vibrácie z vyšších, ale aj z nižších úrovní. Žiarenia z nižších, hutnejších planét sú také silné, že môžu človeka zviesť z pravej cesty vývoja. Preto v jemnohmotnom poli, kde sa v kvetoch vyvíjajú duchovné zárodky, sa nachádzajú už aj mužské bytosti, ktoré ich svojim pozitívnym, teda silnejším a hmotnejším vyžarovaním chránia pred negatívnymi vplyvmi. Keďže v tom období je zárodok ešte nevedomý, nevie ich rozlišovať a mohol by sa pri duchovnom prebúdzaní dať zlákať na nepravú cestu. Táto pomoc od mužských bytostí pomáha teda zárodku, aby sa pri prvom slobodnom rozhodovaní vydal na putovanie hmotnosťou správnym smerom. Preto aj prvý krok, prvý život býva u každého dobrý. Na pochybené cesty sa dá človek zviesť až neskôr, vlastnou vôľou a neznalosťou večných zákonov. Život na zemi je podobný životu v džungli. Na človeka pôsobia zo všetkých strán vyžarovania z vyšších aj nižších svetov a či chce, či nechce, podlieha ich pôsobeniu. Z nižších planét sú vyžarovania silnejšie, lebo sú rovnorodejšie s hmotou zeme, ťažšie a aj bližšie. Človek ich vníma skôr a lepšie ako vyššie duchovné vibrácie, ktoré sú vzdialenejšie a omnoho jemnejšie. Večné zákony a duchovné poznanie sú ako značky, podľa ktorých sa človek orientuje, aby nezablúdil. Kto ich prehliada a nechce sa nimi riadiť, ide k cieľu oklukami a navyše sa ešte musí brániť pred útokmi rozličnej divej zvery, ktorá ho na nepravých cestách ohrozuje a napáda. Keď ľudia v dávnoveku spoznali, ktoré zvieratá sú nebezpečné, vyhýbali sa im alebo ich zabíjali. Ale nebezpečným duchovným záchvevom sa nedalo vyhnúť, lebo ich bolo cítiť všade. Mužov neohrozovali tak veľmi ako ženy, keďže ich pred nimi chránila väčšia hutnosť tela. Podľa zákona rovnorodosti boli teda muži imúnnejší i voči vyšším i nižším duchovným chveniam. Žena odjakživa spájala muža s výšinami, teda vyššími svetmi, svojou citlivosťou a väčšou vnímavosťou, čo ona pritiahla zhora, či už vo forme predobrazov, cností alebo ideálov, to muž uskutočňoval. Tento proces prebiehal často len podvedome. Duchovná čistota chránila ženu ako zámok s kľúčom pred nežiaducimi negatívnymi vplyvmi. Nesmieme však podľahnúť klamlivému dojmu, že muž nedokázal prijímať nič duchovné. Predtým, než si nadmieru prepestoval predný mozog, prijímal aj on duchovné impulzy zhora. Až neskôr, v dôsledku toho, že v živote rozvíjal hlavne predný mozog, uzavrel sa pred výšinami.
Kým žila žena prirodzeným ženským spôsobom, venovala sa najmä jemnejším prácam ako starostlivosti o deti, muža a domácnosť. Realizovala sa prevažne v citoch. Jej väčšia duchovná aktivita a spojenie s vyššími svetmi ju pretvorili v porovnaní s mužom na prekrásnu bytosť. V zbožnej úcte slúžil muž svojej bohyni a ochraňoval ju pred pozemskými negatívami, staval jej obydlie a staral sa o potravu a bezpečnosť rodiny. Prvé ľudské pokolenie žilo ešte v duchovnej čistote a v súlade s večnými zákonmi, pretože sa nechalo viesť najmä duchom. Dá sa povedať, že prví ľudia na zemi žili spokojne ako v raji, i keď pozemské pomery v porovnaní s dnešnými sa zdali omnoho ťažšie. Nepoznali však každodennú lopotu ani záťaž a boli viac spätí s prírodnými cyklami. Podľa Biblie žena prvá podľahla pokušeniu hada. Je to len prirovnanie, ale žiaľ pravdivé. Práve preto, že žena bola citlivejšia, prvá podľahla lákaniu a zvádzaniu hada, teda záporným vyžarovaniam z nižších úrovní. Prečo sa tieto negatívne vyžarovania nazývajú pokušením? Preto, lebo had ako negatívny princíp nie je fiktívny pojem, ale vedomý činiteľ, ktorý aktívne zavádza pomocou záporných myšlienok. Neskôr si o ňom a jeho predstaviteľovi povieme viac. Spočiatku žena prijímala cez rozum iba pozitívne myšlienky, ktoré sprostredkúvala mužovi podobne ako duchovné záchvevy zhora. Muž jej nápady a podnety uskutočňoval v hmote. Keď sa neskôr kladné myšlienky začali meniť na pokúšanie, neuvedomovala si žena ich nebezpečenstvo a dôsledky. Nevedela o existencii hada a jeho úmysloch, preto jej chýbala opatrnosť. Sprvu považovala žena svoju krásu za niečo samozrejmé. Nemusela sa o ňu starať a zvýrazňovať ju, zdobila ju duchovná čistota. Všetko duchovné a čisté je vyjadrené krásou, lebo je v súlade s večnými zákonmi. Had, pokušiteľ, neustále žene našepkával, že je krajšia ako muž. Keď konečne prijala túto lesť za vlastnú myšlienku a uvedomila si svoju nadradenosť voči mužovi, ovládla ju dovtedy nepoznaná vlastnosť – márnomyselnosť. Začala sa krášliť, aby svoju prednosť ešte zvýraznila a získala z nej väčšie výhody. Toto rozumové špekulovanie bolo prvým zahryznutím do jablka hriechu. Krášlením sa žena postupne viac a viac upínala na svoje telo, na hmotu a odvracala sa od spojenia s výšinami. Dôsledkom tejto premeny sa jej krása stávala pozemskejšou a postupne pôsobila viac na mužové zmysly ako na ducha. Jeho dovtedy mierny, prirodzený pohlavný pud sa začal neprimerane aktivovať. Reťaz nepriaznivých dôsledkov pokračovala a dávala vznikať novým, dovtedy neznámym vlastnostiam. Kým žena žila v duchovnej čistote, mohol si byť muž istý jej vernosťou, aj keď bola krásna. Avšak zvýrazňovaním svojich predností a úsilím o ich praktické využitie, teda získanie výhod, prebudila v mužovi dovtedy nepoznanú žiarlivosť a s ňou aj pocit vlastníctva. Keď muž vycítil žiadostivé pohľady svojich súkmeňovcov, začal sa o svoju ženu báť. Aby si ju udržal, bojoval najprv pesťami, potom zbraňami a neskôr bohatstvom. Začal zhromažďovať majetok aj na úkor vykorisťovania iných, len aby si získal alebo udržal najzvodnejšiu zo žien. Hromadením vlastníctva sa začal útlak, nespravodlivosť, boje a iné záporné dôsledky. Neskôr už muž dokázal rozvíjať tieto negatíva aj bez ženy. Zistil, že rozum môže používať nielen pri práci, ale aj v súperení o moc, ktorú potreboval na to, aby mal po čom túžil. Keď rozum u neho získal vládu, zvrhol ženu z jej vyššieho postu a začal ňou dokonca pohrdať. Už ho nezdržiavala jej čistota, ktorú pre márnomyselnosť strácala. So stratou čistoty prišla žena aj o moc a pravú úctu.
Aby si zneúctené postavenie zlepšila a aby sa mužovi i napriek jeho pohrdaniu zapáčila, bola schopná robiť čokoľvek, aj sa predávať. Uvrhla tým do skazy nielen seba, ale aj muža. Hmotné pôžitky a majetok sa postupne stávali hlavným zmyslom ich života. Žena bola prvá, ktorá klesla a zavinila svoj a potom aj mužov pád. Preto by to mala byť zase ona, ktorá sa prvá vschopí a povznesie seba aj muža. Žena je svojou podstatou mostom k vyššiemu duchovnému poznaniu, ak žije správnym spôsobom. Vtedy povznáša muža, rodinu, svoje okolie a tým aj celý národ. Ako môže žena znovu nadobudnúť svoju pôvodnú čistotu, ktorú už takmer stratila? Je to v dnešnej dobe ešte vôbec uskutočniteľné? Za určitých predpokladov áno. Žena musí predovšetkým spoznať svoje nedostatky ako dôsledky pokrivených hodnôt a názorov. Až keď príjme a prizná si všetky svoje omyly a poklesy hlboko vo svojom vnútri a úprimne zatúži po ich náprave, začne rozkvitať jej zvednutá nepoškvrnenosť. Prvé pomýlenie alebo pokrivenie sa dotklo jej najvýraznejšej hodnoty – krásy. Ostala až dodnes primárnym a najdôležitejším znakom ženy. No aká žena sa dnes pokladá za najkrajšiu? Predovšetkým tá, ktorá najviac láka a púta pohľady mužov. Žena vie, že pohlavný pud je pre nich väčšinou jediným meradlom jej hodnoty. Preto svoju krásu zvýrazňuje tak, aby ho prebúdzala a provokovala. A tak krása a zvodnosť idú dnes ruka v ruke. Žena bez sexapílu nie je príťažlivá. Robí všetko, aby sa tomuto ideálu krásy prispôsobila. Súťaže krásy, voľby mis a modeliek dávajú mnohým dievčatám jediný zmysel života. Jeho výsledkom je len samolúbosť, ctižiadostivosť a zhrňanie bohatstva, všetko pokrivené ideály ženy. Tie jej na kráse nepridajú, preto ju musí nahrádzať umelým krášlením. Veď väčšina adeptiek aj víťaziek vyzerá bez drahých šiat a úpravy tváre úplne všedne, dokonca horšie než priemerné dievčatá a ženy. Niektorí muži už pochopili nezmyselnosť takýchto súťaží a tvrdia, že najkrajšie dievčatá chodia po ulici. Správne vycítili, že žena nie je krásna len svojim dokonalým telesným zovňajškom, kozmetickými úpravami a rozumovými poznatkami, teda intelektom. Prehnané maľovanie sa, výstrelky módy a plastické operácie sú iba náhradou toho, čo žene chýba. Prirodzenej duchovnej krásy, ktorá by to všetko zakryla. Je to v prvom rade duša, ktorá robí ženu krásnou. Nie nadarmo sa hovorí, že každá mladá dievčina je krásna, lebo je ešte čistá. Avšak iba málo ktorého muža dokáže fascinovať čistá krása ženy bez toho, že by v nej nevidel objekt svojej telesnej túžby. Aký by mal byť teda ideál a cieľ súčasnej ženy? Taký, aký bol odjakživa. Povznášať svojou čistotou a prirodzenou krásou svoje okolie v tom zmysle, že každý bude cítiť v jej prítomnosti úctu a túžbu konať ušľachtilo, lebo v ňom prebudí to najlepšie, čo v ňom je. To neznamená, že žena má odmietať akúkoľvek úpravu svojho zovňajšku. Asi ťažko by povznášala svoje okolie, keby bola strapatá, neupravená a nedbalo oblečená. Telesnej kráse by mala žena venovať asi takú pozornosť, akú venuje hygiene a jedlu. Sú prostriedkom života, doplňajú ho, no nie sú jeho hlavným zmyslom. Telesná čistota je prvým predpokladom krásy. Nenahradia ju žiadne dezodoranty a parfumy. Jemná úprava tváre, teda maľovanie, má zvýrazniť nenápadné črty a zakryť menšie nedostatky, najmä u žien zrelšieho veku. V obliekaní môže žena držať krok s módou, ak sa nevymyká svojou výstrednosťou a nepôsobí rafinovane na zmysly.
Mužské účesy asi ťažko budú vzbudzovať u nepokrivených pravých mužov pocit úcty voči žene ako k slabšiemu pohlaviu. Rovnako mužské fazóny šiat a nohavice nepridajú žene na ženskosti a prirodzenej príťažlivosti, ktorá by v mužoch mala znova prebudiť džentlmenské pocity a prejavy. Teplé, polodlhé a mierne rozšírené sukne v zime zahrajú viac než nohavice, ktoré súčasná žena považuje za nevyhnutnú súčasť šatníka. V sukni bude aj menej pekná žena pôsobiť ženskejšie. Sukňa je prirodzenou ochranou ženy pred jej pádom do pomuštenia. Nevyhnutnou zložkou telesnej krásy je aj pohyb, ktorý žene dodáva ladnosť alebo ťažkopádnosť. Aj tu sa však žena sústredila na to nepravé. Keď sa jej pri sedavom zamestnaní začala deformovať postava, hľadala možnosti, ako tento nedostatok odstrániť. Siahla po športových aktivitách ako beh, tenis, aerobik, posilňovanie, kalanetika a podobne. Jej cieľom sa stal nový ideál krásy. Pevná, vyšportovaná postava s miernymi oblinami. A tak sa jemná, slabá žena usiluje vyrovnať mužovi už nielen v práci, v spoločnosti, v móde, ale ešte aj svojím telom. Zamyslíme sa nad tým, čo sa robí so ženou pri namáhavom cvičení a telesnom vypätí. Jej pôvodne jemné, priepustné a vláčne telo sa stáva ťažkým a pevným, podobným mužskému. V dôsledku väčšej hutnosti tela dochádza k rovnorodejšiemu spojeniu ženy s hmotou a s pozemskými záležitosťami než s výšinami. Stáva sa tak mužovi rovnocennou, nie však doplňujúcou partnerkou. Už nie je biela, ale sivá. A ešte je na tú premenu aj hrdá. Ako si má teda žena pestovať peknú postavu, aby pritom ostala ženou? Zvýšená telesná námaha jej škodí nielen telesne, ale aj duševne. Preto by mala voliť jednoduché, ľahké cviky a viac relaxácie. To vytvára pružné a preduchovnené telo. Yoga bez meditácií je žene ideálnym prostriedkom na dosiahnutie duchovnej a telesnej krásy. Relaxácia a nenáročné cvičenia jej dajú sviežosť, vláčnosť a zdravie. Žena pre svoju citovosť, ktorá sa prejavuje zvýšenou vzrušivosťou a duševnou labilitou, potrebuje viac uvoľnenia než cvičenia. Tento účel splní aj nenáročný tanec, prechádzky a mierna turistika. Odkiaľ má vziať žena duchovnú krásu a čistotu? Je to ešte dnes možné? Áno. Keď sa žena začne narovnávať najprv navonok, potom by mala preniknúť aj do hlbín duše a tam hľadať svoje pokrivenia. Kde má však brať čisté myšlienky, keď dnešný život je plný pretvárky, mamonárstva a nespravodlivosti? Žena sa má už od svojej mladosti duchovne naplňať ideálmi, čítaním rozprávok, povestí, duchovnej a krásnej literatúry, ktoré ju budú povznášať a sprevádzať po celý život. Akákoľvek umelecká činnosť, ale aj pasívne vnímanie umenia a takisto ručné práce zdokonaľujú ženskú jemnosť a krásu. Styk s deťmi a láska k ním sú tiež kľúčom k čistote ženy. Prenášaním krásy do bežného života, čistým myslením, cítením a konaním tvaruje žena svoju dušu, ktorá sa odzrkadlí v jej očiach, na celom tele, aj v celkovom prejave. Ktoré konkrétne vlastnosti by mala teda žena rozvíjať, ak sa chce dostať k pravej ženskosti? Spomeňme aspoň základné. Vernosť mužovi a ideálom, čistota tela, okolia, myšlienok, poriadok v domácnosti, v práci, v mysli, pokoj. Stres a roztržitosť, ako aj uvravenosť, ktoré sú väčšinou prejavom vyčerpanosti, by mala odstraňovať relaxáciou, spánkom, rozlišovaním dôležitých a menej dôležitých vecí, plánovaním. Plne prežívať citovosť, radosť a žiaľ, lebo ich potláčanie spôsobuje napätie, depresie a choroby. Venovať nehu a starostlivosť deťom, zvieratám, rastlinám, umeniu a ručným prácam.
prejavovať úprimnú, nefalšovanú a nežnú lásku svojmu partnerovi a takisto svojmu okoliu. Správať sa prirodzene, byť sama sebou, nenapodobňovať idoly. Z materstva urobila morálka najvyšší cieľ ženy. Ktorá o túto hodnotu prišla alebo sa jej dobrovoľne vzdala, je v očiach iných poľutovaniahodná a menej cenná. To isté meradlo sa viaže aj na ženy, ktoré sa nevydajú. Preto už od svojej skorej mladosti dievčatá a matky nemyslia na nič iné, len na dobrý vydaj a na deti. Keďže materstvo a manželstvo ako prirodzené stavy dávajú žene možnosť aktívneho prejavu citov, túži žena po ich uskutočnení. No ich dosiahnutie ju nie vždy plne uspokojí. U niektorých žien je starostlivosť o deti maximálnou hranicou ich duševného vývoja, preto rady hrajú túto úlohu aj v neskoršom veku, v starostlivosti o vnúčatá. Ženy s vysokými nárokmi majú aj náročnejšie ciele, ktoré sa môžu pohybovať čisto v ženských, ale z časti i v mužských hraniciach. Ťažké obdobie, keď žena stráca telesnú príťažlivosť a sviežosť a tým aj svoje sebavedomie, by mohla preklenúť nielen nenahraditeľnou úlohou babičky, ale aj vzdelávaním svojho ducha. V mladosti na to čas nemala, lebo sa starala o svoje deti. Potom zastrávila mnoho času v zamestnaní a na duchovný vývoj nebolo kedy myslieť. V niektorých častiach Indie sa dodnes zachoval zvláštny zvyk. Manželia v starobe odchádzajú od svojich detí a vnúčat, aby sa duchovne pripravovali na prechod z tohto sveta do iného. Aj moderná žena si môže v zrelom veku zvoliť podobný cieľ a pritom nemusí opustiť svoju rodinu. Občasná alebo aj pravidelná, nie však neustála pomoc pri vnúčatách nemusí narúšať jej duchovný rast, naopak, môže ho obohatiť. Keby žena nemusela väčšinu života prežiť v dvoch namáhavých zmenách, duchovný vývoj by u nej prebiehal paralelne. Avšak nedostatok času a neustále preťaženie sú brzdami, ktoré ju odvádzajú od pravého zmyslu života, napájania sa na výšiny. Náročný moderný život v dvoch zmenách vzal mnohým ženám uvoľnenosť, prirodzenosť a ženskosť. Preto bezdetné a slobodné ženy, ktoré sa nestali otrokmi povolania, sú niekedy pre spoločnosť omnoho cennejšie. Vyčerpaná a starosťami zavalená manželka a matka i napriek modernému oblečeniu a vkusnej úprave tváre nepovznáša svoje okolie duchovne, na najvýš esteticky alebo eroticky. Iba pokojná, veselá a duchovná žena môže prinášať zhora cnosti a predobrazy diel, dávať ich k dispozícii celému okoliu a pozdvihovať ho svojou čistotou. Materstvo je pre pracujúcu ženu veľmi zaťažujúce. Preto by si mala vybrať, čo mu dá v tomto období prednosť, buď kariére, alebo deťom. Obe činnosti si vyžadujú mnoho úsilia a času a tak sú ťažko zlučiteľné, i keď navonok vyzerá všetko v poriadku, najmä ak pomáha manžel a rodina. Nedostatok materinskej lásky sa u detí prejaví až neskôr, keď im budú rodičia ľahostajní, lebo sa medzi nimi v detstve nevytvorilo dostatočne pevné, láskyplné puto. Ak sa žena rozhodne byť matkou, má voči dieťaťu veľkú zodpovednosť. Nezahŕňa to len starostlivosť o jeho telo a materiálne potreby, ale predovšetkým mu má poskytnúť čo najsilnejší pocit bezpečia, lásky a nehy, ktoré dieťa potrebuje a požaduje dlhšie než len 3 či 4 roky. Babky a učiteľky nedajú deťom nikdy to, čo môžu dať matky, keby dávali naplno, nezaťažené pracovnými problémami a inými starosťami. Odmenou by im bola celoživotná láska a úcta detí, ktoré dozrejú na svoje vážne úlohy v dospelosti, keď uvoľnia matke priestor na sebarealizáciu v práci a na duchovný vývoj. Každá žena by si mala uvedomiť a určovať vlastné krátkodobé aj dlhodobé ciele a nedať sa unášať náhodnými udalosťami. Mnohé ženy vo svojom živote robia niečo úplne iné ako chcú len preto, že nevedia povedať nie. Potom to ľutujú celý život. Žena je cenná v akomkoľvek postavení, ak žije ako pravá žena, či je slobodná, vydatá,
rozvedená, bezdetná, matka alebo len dobrá pracovníčka. Preto by si nemala kaziť život s mužom, ktorého nemiluje, len preto, aby neostala slobodná a mať deti len preto, že by ich mala mať. Ak sa žena rozhodla byť matkou, neznamená to, že má pochovať všetky svoje ostatné túžby a ciele na celý život. Po odrastení detí alebo súbežne s ich výchovou sa môže realizovať na skrátený úväzok alebo návštevou záujmových krúžkov. V práci by sa mala žena orientovať hlavne na humánne činnosti ako umenie, reči, sociálnu, kultúrnu a organizačnú prácu, kde skôr pracuje s citmi a duchom ako s rozumom. Vedenie rozličných krúžkov, či už pre deti alebo dospelých, jej dáva ideálne možnosti sebarealizácie. Je užitočná iným, sama sa zdokonaľuje a nezaberá jej to veľa času, ktorý by mala venovať zvlášť deťom a domácnosti. Tým, že zostane žena slobodná a bezdetná, neminula cieľ života, ako si to jej okolie často s poľutovaním myslí. Naopak, je vo výhode. Má viac voľného času, ktorý môže využiť na vlastné duchovné zdokonaľovanie, čo jej uľahčí vedome sa spájať s výšinami. Čomu sa venuje, tým sa stáva. Spoznanie pravého cieľa v živote jej dá pocit vyrovnanosti a zmysluplnosti. Materstvo nie je najvyšším poslaním ženy. Prvé miesto má zaberať duchovný vývoj a povznášanie okolia, nie však na úkor materstva a domácnosti. Tak ako sa žena na prvý pohľad odhaduje podľa výzoru, na druhý pohľad sa dá odhadnúť jej duchovná kvalita podľa jej domova. Odjakživa bola žena jeho kráľovnou. Všetko v ňom podliehalo jej rukám a vkusu. V ňom sa cítila či už sama, s mužom alebo s deťmi najbezpečnejšie a najlepšie. I napriek zvýšenému materializmu ani dnes nestratil domov svoju úlohu a význam. Je oázou pokoja a bezpečia. Domov, ktorý žiari čistotou a skromnou krásou, je balzamom na dušu aj telo pre celú rodinu. Časté pobyty mimo domu, ktoré sú v súčasnosti také rozšírené, poskytnú iba rozptýlenie a spôsobujú rozháranosť. Starosti totiž zostanú, len sa v mysli potlačia, lebo sú nevyriešené a nepochopené. V útulnom domove si však môže človek pokojne ľahnúť na gauč a porozmýšľať nad tým, prečo má zlú náladu, čo ho trápi a ako zmení pochybené a zamotané záležitosti. Denne strávená polhodinka po práci v takomto rozjímaní poskytne množstvo nových podnetov a zbaví zaťažujúcich myšlienok a starostí. Okrem toho v pokojnom domácom prostredí sa dá vo vhodnej chvíli aj diskutovať s členmi rodiny a vymeniť si rady a skúsenosti. Pracujúca žena väčšinou nemá čas sledovať ceny potravín, rôzne zlacnenia alebo zvýhodnenia. Kúpi bez rozmýšľania, čo potrebuje, často ani nevie, že aj 2 razy drahšie, lebo niet času na porovnávanie. Tak sa ľahko míňa veľa peňazí. Šetrnosť a dobré hospodárenie sa vytrácajú z mnohých ženských duší ako niečo zastarané, už nemoderné. Zamestnaná žena chce mať všetko, čo sa na trhu ponúka. Veď tvrdo pracuje, zaslúži si. Podobne ani jej manžel a deti si nechcú nič upierať. Obeť sa pre mnohých stáva neznámym a absurdným pojmom, hoci práve tá dvíha človeka hore, povznáša k duchovnému vývoju. Peniaze a ťažká robota vytlačili skromnosť a lásku z domovou. Deti už neplačú, keď majú ísť do škôlky alebo do školy. Doma lepšiu starostlivosť nezažili, nuž je im to napokon jedno. Už odmala si zvykajú na štýl, že nie láska a skromnosť sú súčasťou života, ale tvrdá práca a blahobyt. Ak manželia nemajú dobre zabehané povinnosti a úlohy, neporiadok v domácnosti sa stáva stálym spoločníkom. Že automaticky vytvára neporiadok aj v mysli, to nikomu ani nenapadne. Rozháranosť a povrchnosť sa stali bežným prejavom života a v takýchto pomeroch vyrastá nová generácia. Nikto netuší, že to všetko sú dôsledky odchodu kráľovnej z domova.
Zamestnanosť obrala ženu o dôležitú povinnosť, na ktorú už ani nemôže mať popri práci čas. Je to starostlivosť o zdravie rodiny. Nevyhnutnou zložkou zdravia je vhodná životospráva, ktorá zahŕňa okrem pokojného a čistého domova aj vhodnú stravu. Mnohé ženy si neuvedomujú, že sa ňou dá udržiavať zdravie. Na štúdium a skúmanie toho, čo je pre každého člena rodiny užitočné a čo mu škodí, chýba čas i energia. Stratené zdravie musia potom nahradiť peniaze, či už na lieky alebo lekárov, keďže na prevenciu nebolo dosť času. Mnohé ženy varia len cez víkend. Ich deti sú odkázané iba na stravu v školskej jedálni, ktorú si doplňajú sladkosťami, pretože im chýba pocit sítosti a lásky. Veľa rodičov prejavuje deťom lásku najmä peniazmi, lebo na ich problémy a city ani na prípravu plnohodnotnej 10. nemajú čas. Dajú deťom peniaze, nech si kúpia, čo chcú. Podobne ako neporiadok v domácnosti, ani toto zanedbávanie nemožno pracujúcej žene zazlievať. Musela by sa roztrhať, aby popri práci stihla všetko, aj keď jej muž pomáha. Ako by sa dal zmeniť už tento zabehnutý spôsob života? Jednoducho, premenou hodnôt. Iba tak môže nastať zlepšenie. Táto premena si však vyžaduje aj určité odriekanie a naladenie na iný štýl, a toho nie je každý schopný. Všetci máme slobodnú vôľu, a teda aj možnosť konať, ako uznáme za vhodné. Buď si vyberieme lásku a pokoj v útulnom domove aj za cenu sporivosti, alebo si ponecháme svoj zhon a blahobyt na úkor lásky.